Takže vítám všechny naše posluchače u dalšího dílu podcastu, kde se budeme bavit o diskriminaci ve vzdělávání. Je tady se mnou dneska v Amador Records Mišo, který je součástí vzdělávacího programu Gendalos, takže já bych tě tady moc rád přivítal a jestli by ses mohl jenom krátce představit našim posluchačům. Jo, tak díky, ďakujem za pozvanie. Tak ja som Mišo, pracujem už 2 roky v Gendalos, som súčasťou toho týmu, teraz už pár mesiacov ho aj vediem a celkovo Gendalos je, nejaká vízia toho Gendalosu je, že chceme pomáhať študentom vo vzdelávaní a prekonávaní bariér. Takže vlastně ty jako součást Gendalosu bychom tady s tebou rádi vlastně probrali to, co ten Gendalos vlastně je, trošku si ho zkusit přiblížit vlastně třeba pro koho vlastně je původně, nebo pro koho vlastně je vůbec jako připravený. Jo. Tak Gendalos vznikol na nejakú poptávku študentov, ktorí u tých mladších študentov už sú nejaké zariadené nejaké služby, napríklad nízkoprahové zařízení, kde sa môžu ako nejak uplatňovať a traviť ten svoj voľný čas, ale u tých starších študentov nejaká takáto služba chýbala. A práve oni tam riešia tie veci ako nástup na strednú školu, ako sa na tej škole udržať a my sme ako reagovali na túto poptávku a vytvorili sme tento vzdelávací program. Uh-huh. A vlastně ten Gendalos nějakým způsobem vlastně kteří přesně ty studenti jakoby by byli ti, který by tenhle program vlastně mohl nějakým způsobem pomoct? Jo, tak študenti sú vlastne z tej vylúčenej lokality, ktorá sa nachádza v Brne. Oni sú celkom motivovaní, tí študenti, že sami si uvedomujú nejakú tú svoju tú dôležitosť toho vzdelávania a preto si myslím, že nie je to takých veľa služieb, na ktoré by sa mohli takto obrátiť, takže ako ten Gendalos je práve v tomto ako taký unikátny tu v Brne, že vlastne dokáže pomôcť práve študentom jak na základnej škole, tak na tej strednej a vlastne aj nejakých vysokoškolákov už máme. Takže vlastně je tam nějaký ten rozptyl třeba do těch 26 let vlastně, dokud ten student je ve vzdělávacím systému nebo chce v něm být a Gendalos mu může pomoct, tak v něm prostě je, takže to takhle pokračuje. A vlastně co může být zhruba něco, s čím se ten student, který vyhledá Gendalos, jaký problémy může třeba zrovna prožívat, nebo vlastně jaká situace životní ho může potkat, nebo co se mu může dít v životě? Jasné. Tak tí študenti občas napríklad tí mladší, ktorí sú napríklad od toho 8. ročníka, tak premýšľajú nad tým, kam ísť na strednú školu. Vôbec nevedia si predstaviť, že kam by mohli ísť a chýba im asi taký nejaký prehľad o tom, že čo môžu študovať a aj keby chceli mať nejaké vysnívané nejaké zamestnanie, tak málo kedy si uvedomujú, že ako môžu dosiahnuť to vzdelanie, akože aké vzdelanie potrebujú, aby mohli potom pracovať a uspieť na tom pracovnom trhu. Takže vlastne Gendalos sa venuje im v tom, že im pomáha s výberom tej strednej školy, takisto aj s tým podávaním prihlášiek. A samozrejme je to pre tých študentov, ktorí keď sú v tej vylúčenej lokalite, tak tam sa nachádzajú aj tie segregované triedy na tých základných školách, kde vlastne tá úspešnosť alebo nejak tých študentov na tých školách je hrozne nízka a väčšinou chodia, keď niekde na strednú školu, tak nejaké výučné odbory, tak my robíme aj to poradenstvo, že môžu zvládnuť aj napríklad maturitné odbory a vlastne hovoríme ten rozdiel medzi tými ako ukončeniami, že či keď ukončia s výučným listom alebo s tou maturitou, aké majú potom uplatnenie na tom trhu práce a samozrejme ich potom podporujeme počas celého toho štúdia. Tak ako finančne, takisto aj napríklad prostredníctvom doučovania alebo nejakého mentorského programu. A vlastně ti studenti teda si třeba nějak vyberou to, že by chtěli jít třeba na výuční list, ale vlastně ten program je furt jakoby motivuje a vysvětluje jim vlastně, co by to třeba obnášelo, kdyby se dostali třeba o ten stupeň výš v tom vzdelávání. Jo, tak každý študent, ku každému študentovi je priradený nejaký pracovník, ktorý s ním individuálne práve plánuje a jedná o tom, že aká je jeho napríklad vnútorná motivácia, nakoľko aké má tie zdroje, akú on má vlastne predstavu o tom, čo by chcel v budúcnosti robiť a vlastne to sa potom ako s týmto pracuje a vlastne ten pracovník je iba taká šedá eminencia v pozadí, ktorá vlastne iba pomáha tomu študentovi si tie myšlienky alebo tie sny nejak proste usporiadať a pomáha mu ich zrealizovať.
ale ten hlavný ako zadavateľ toho, že tej zakázky, že kde chcem byť a čo chcem dosiahnuť, je samotný študent. A třeba ten přechod na tu střední školu, který obecně je náročný pro každého studenta, pro každého z nás, to byl obrovský přechod, tak vlastně, když bych si představil, že nemám tak naplněné ty školní osnovy ze základní školy, tak vlastně to asi bude obtížnější. Jo, s čím sa ako my potkávame, a je to práve aj charakteristické pre tú vylúčenú lokalitu, je to, že tá úroveň tých segregovaných tried na základnej škole je celkom nízka a oni, tá nejaká náročnosť toho štúdia je pre nich je to veľmi jednoduché na tej škole mať dobré známky, pretože nie je nikde napísané na stupnici, že čo musí vedieť študent, ktorý je jedničkár a aké musí mať znalosti. Väčšinou to závisí od toho učiteľa, že ako ohodnotí tie decka v triede a väčšinou toho najšikovnejší je jedničkár a podľa toho sa odvíjajú tie známky v tej škole. Čo vlastne potom im niekedy stačí to, aby sa dostali na tú strednú školu. Väčšinou tie s výučným oborom sú bez primačiek, takže oni vlastne veľakrát nevedia si ani porovnať tú úroveň, na akej úrovni som a že či tú školu by som mohol zvládnuť. Potom prídu do toho prvého ročníka na strednej škole a zistia, že napríklad nevedia počítať trojčlenku alebo majú nejaký problém v českom jazyku alebo nerozumejú nejakým predmetom, pretože buď sa zanedbávalo to na tej strednej škole, na tej základnej škole, alebo a tá stredná škola vyžaduje už proste nejakú úroveň, ktorú by mali mať. Vtedy vlastne zistujeme, že je potrebné ako dať rýchlo nejaké doučovanie a dobrať tú látku a to učivo, ktoré je zo základnej školy. Čiže oni ešte v tom prvom pololetí prvého ročníka bojujú s tým, že vlastne dobiehajú to učivo, ktoré malo by byť na tej základnej škole. A daří se udržovat i nějak tu motivaci, vlastně to musí být ten hrozně náročný, ten přechod musí to být jako demotivující najednou, jako ani nevědět, co má vlastně člověk umět, tak jak se daří těm studentům nebo vám vlastně je v tom jako podpořit. Tak ako snažíme sa udržať tú motiváciu, ale o motivácii to vždycky nie je. Tá motivácia sa môže v priebehu štúdia vytratiť. Ja to poznám sám na sebe, že veľakrát tá motivácia upadne a potom je to o nejakých zvykoch, o tom, že som sa nejak to naučil a teraz viem, že pravidelne sa musím učiť, aby som to zvládal a vlastne majú tam toho pracovníka, ktorý vlastne im ako keby pomáha dohlížať na to, že si plnia tie svoje školské povinnosti alebo že to, čo sa na začiatku povedalo, že bude spoločná spolupráca, tak potom sa akoby dohľadajú na to, aby sa to dodržiavali tie podmienky a vlastne týmto ten študent vlastne vie, že aj keď je napríklad leto, tak máme s nimi rôzne voľnočasové aktivity, ktoré sú napríklad zamerané na také neformálne vzdelávanie. Tým pádom oni ako nevypadnú z nejakej pravidelnosti toho učenia a prípravy do tej školy. Vlastně asi, když někdo jde třeba z té segregované třídy, tak třeba ani jako neví, jak se má sám učit, to je jako nějaký systematický postup, jak se nějakou informaci, jak si ji vlastně trošku jako zobecnit nebo nějak jak si do sebe dostat, tak vlastně i to vlastně ten Gendalos může postupem času, když budou jako chtít, tak vlastně to taky může naučit. Jo, a hlavne mne sa aj páči to, že máme to neformálne vzdelávanie, kde sa vlastne aj cez rôzne workshopy a aktivity a výlety stále snažíme ich nejak obohacovať zvyšovať ich nejaké kompetencie, pretože vzdelávanie nie je len to, čo sa dočítame v knihách, ale aj vlastne to, ako ten život sám funguje a že či už len tá pravidelnosť, že ráno vstanem, idem do tej školy, alebo že idem vôbec do školy, že nemám nejaký problém so zaškoláctvom a že uvedomuje si ten študent potom, že keď chodí do školy, tak aj menej musí potom dobiehať toho učiva a vlastne potom sa mu lepšie aj študuje a nemá nejaké tie tlaky potom na konci roka, kedy sa opravujú známky. A myslíš, že je třeba důležitý to, že právě to neformální prostředí a nějaký kontakt s někým dospělým, kdo najednou se zajímá, ale není úplně autorita automatická. Vlastně může jim to pomoct nějak si naučit se komunikovat nebo důvěřovat třeba někomu, kdo by měl být jakoby nad ním hierarchicky. Jo. Určite tam máme ten prístup, že ku každému sa správame ako k seba rovnému. Teda tam nejak nevyužívame ten princíp nejakej autority a práve sme skôr ako tí pomocníci, ktorí vlastne, som tvoj partner v tom, že idem s tebou tou cestou s tým vzdelávaním a môžeš sa na mňa obrátiť, keď niečo potrebuješ
a takto sa ako dobre robia tie vzťahy s tými mladými. Nie je tam priestor vôbec na žiadnu faloš alebo na nejaké pretvárky, je to tam fakt o tom, že byť autentický a úprimne sa zaujímať o toho človeka a ja si myslím, že to už len to je niekedy veľmi dostačujúce vytvoriť im ten bezpečný priestor a to nejakú dať im tú dôveru alebo že môžu dôverovať tomu pracovníkovi. A vlastně tady jsme se třeba popsali teďka tu segregovanou třídu třeba, že to může být jeden z těch faktorů, co znevýhodňuje ty studenty, ale ještě jakoby jestli třeba můžou být ještě nějaký jako další faktory, co ty lidi prožívají, jestli bychom si mohli ještě vzít třeba nějak pár příkladů, se kterými se potkáváte v Gendalosu, co ty studenti, co jim vlastně ještě tvoří nějakou bariéru k tomu jakoby dosáhnout třeba toho vzdělání, na které by měli. Tak možno samotná rodina alebo samotné prostredie, kde vyrastajú, je možno občas nie až také podnetné pre nich a niekedy nevždy si môžu uvedomovať, že môžu dokázať niečo. Napríklad, že by mohli byť budúci právnici, doktori, učitelia, pretože nevidia nikde v okolí tých nejaké tie rómske vzory, ktoré by im ukázali, že áno, aj vy to môžete zvládnuť. Samozrejme je to aj v tých akých podmienkach v tých vylečených lokalitách tí ľudia bývajú a či majú vôbec nejaký priestor na učenie, to isté, že či majú napríklad nejakú techniku. Teraz už aj vyštudovať strednú školu bez notebooku je ako už asi aj taký malý zázrak, takže vlastne je tam veľa faktorov, ktoré na nich vplývajú. Aj to, že s kým sa kamarátia a tak no. A vlastně potom teda ten Gendalos má nějaký nástroje, kterými vlastně pomáháme. Slyšel jsem tady, že je tam nějaký doučovací možnost a nějaké volnočasovky. Myslíš, že bys nám mohl přiblížit třeba, co ti přijde na Gendalosu zajímavý vlastně, co těm klientům vlastně, co těm studentům se dá takhle nabídnout? Jo, mne sa páči na Gendalose aj tá prepojenie z tej sociálnej práci s tým vzdelávaním a hlavne tým neformálnym vzdelávaním, kde my vlastne využívame tie prvky tej sociálnej práce pri tom individuálnom plánovaní, pri tom poradenstve a pri tom, že vlastne si uvedomujeme, z akého prostredia tí študenti prichádzajú a za akými práve prekažkami sa môžu oni ako potkávať. A vlastne ten Gendalos aj reaguje na to, že vieme si napríklad vytipovať, že ten študent potrebuje trošku pomalšie, že potrebuje nejaký nástroj na to, že potrebujeme s ním pomalšie spolupracovať s niekým. Niekto už dokáže byť viac samostatnejší a dokážeme s ním napríklad riešiť aj napríklad so staršími vysoké školy a nejaké zahraničné výjazdy a takto. Takže závisí od toho klienta a na akej úrovni sa práve nachádza. A ako hovorím, tie nástroje máme. Ak im chýba nejaká financie na to, aby mohli doštudovať alebo aby si mohli kúpiť nejaké školské pomôcky alebo jízdne a tak máme náš stipendijný fond Gendalos a pomáhame im aj vlastne s ďalšími štipendiami, ktoré sú ako verejne dostupné, tak si žiadame o to. Veľakrát im pomáhame už len s tým, že sa o ním porozprávame o tých, aký výber školy by chceli. Pomáhame im s tými prihláškami, rozprávame im o tej dôležitosti toho štúdia a oni sú si veľmi potom vedomí, že keď vidia, že ak im povieme, že môže sa mať v živote lepšie a mať dôstojné podmienky na žitie, tak len tá škola je fakt veľmi dôležitá. Tak oni na to dosť dobre reagujú a tak ako si spomenul, tak to máme aj to doučovanie, ktoré tam a voľnočasové aktivity, ktoré vlastne vyplňujú ten priestor medzi školou a to, čo od nich vyžaduje rodina, tak ak majú tam nejaký voľný čas, ktorý by sa chceli nejak v nejakým ako neformálnom prostredí stretávať aj s ďalšími ako účastníkmi alebo s ďalšími študentami toho vzdelávacieho programu Gendalos, tak tam je priestor na to, aby sa navzájom pomáhali si, aby sa navzájom zoznamovali a vlastne potom vedie to aj do toho budúcna, že budeme mať budúcich učiteľov, doktorov a oni sa budú medzi sebou poznať a vrátia naspäť k tej komunite, že potom dokážu lepšie pomôcť. A máš tady z těchhle nějakou oblíbenou, nějaký silný moment, který si během té práce v Gendalosu vlastně zažil a jak si to bylo využívání nějakých z těchto nástrojů nebo něco, co v tobě jako zůstalo, že ti to dávalo fakt smysl v tu chvíli? Jo, tak určite si pamätám, keď sme mali jeden projekt, kde sme spolupracovali s organizáciou v Bratislave a v Budapešti a
tí študenti išli na rôzne ako stáže a vlastne boli na tie zahraničné výjazdy a ako boli aj v Bratislave, tak boli aj napríklad na kempe v Budapešti a tam vlastne mali týždeň takých intenzívnych aktivít, ktoré buď prezentovali tam svoju krajinu, potom tam rozprávali o nejaký školský systém, ako to funguje tu v Česku a mali nejaké prezentácie a ukazovali to ďalším tým študentom z Bratislavy a z Budapešti. A prišlo mi to ako také skvelé, precvičili si tú angličtinu a vlastne aj to, že sa odvážili výjsť takto ako z nejakého svojej komfortnej zóny, že dokázali odísť od rodiny na ten týždeň a aj keď tam sú nejaké silné väzby, tak to zvládli a hrozne si to potom pochvaľovali, že mali ako takú zážitok na celý život. Takže určite, a to je jedna z mála tých vecí. Tráviť čas s tými študentami a vidieť ako tú ich nejakú motiváciu, že chcú niečo dokázať a chcú s niečím byť v tej budúcnosti, ale majú tam tie prekážky, tak mi to príde ako zmysluplné, že ak len kvôli nejakému fakt neviem, kaderníckému kufríku nemôžem teď do štúdia, lebo si ho nemôžem dovoliť, tak mi to príde ako veľká škoda ukončiť nejaký vzdelávací proces. A vlastně jsou výsledky Gendalosu nějakým způsobem, přijde ti, že to funguje, že už se to tam vlastně umíte fakt těm studentům pomoct v těch místech, v těch momentech, kdy je to potřeba, máte nějaký výsledky, máte něco, co se vám daří s těmi studenty? Ako určite máme, vedieme si nejaké štatistiky, ale ako neviem, že či to je to podstatné, že mi sa páči to, že vlastne hocikto, kto prejaví záujem o štúdium a dostane tú šancu študovať, tak viac menej ako končí to tým krásnym výsledkom, že sa dostaneme buď na ten výučný list, ale ideme napríklad, bavíme sa o nastavbe, alebo si urobia tú maturitu, alebo idú na tie vysoké školy, tak ako máme kopu takýchto príbehov, veď máme aj každý rok máme nejakú kampaň, kde ukazujeme práve konkrétne tieto príbehy študentov a ich cestu za tým vzdelaním. Ale jasné, niekedy sa im to nepodarí, niekedy tá škola je náročnejšia a napríklad potom ďalej pracujeme s nimi, že buď ich uplatňujeme na pracovnom trhu a dávame ich do kariérového centra, ktoré je tiež ďalšia služba v Výkverom a servis, alebo vlastne potom nejak riešime ďalšie štúdium a takto. Takže aj keď sa im to napríklad nepodarí na prvýkrát, alebo si povedia, že táto škola ma nebaví a tak to ako nestracame nádej, ale hľadáme ďalšie cesty, ako sa uplatniť v tom živote. A vlastně Gendalos už funguje přes nějakých 10 let v Brně, tak už o něm začíná být určitě již nějaké povědomí. Máte třeba nějaké jiné instituce, se kterými spolupracujete? Gendalosovi sa podarilo v posledných rokoch dosť dobre naviazať spoluprácu s Pedagogickou fakultou Masarykovej univerzity, ktorá nám dodáva aj doučovateľov. To je pekný projekt, že vlastne doučovatelia si plnia nejaký predmet a majú nejaké hodiny, ktoré si tam majú splniť a vlastne my využívame to, že pomáhajú tým našim študentom. Potom sme naviazali spoluprácu s úradom práce, kde tí neúspešní kandidáti, alebo študenti, ktorí študovali na tých školách, proste ukončili z rôznych dôvodov ten vzdelávací proces, tak ich posielajú k nám do Gendalos a znova s nimi riešime tie študijné veci. A pak máme ešte spoluprácu s Múzeum rómskej kultúry, ktorá nám ponúka rôzne veľa edukačných a historických a zaujímavých kultúrnych akcií. Takisto z tých kultúrnych akcií veľmi často využívame káznicu, kde si veľmi často chodíme so študentami na nejaké buď akcie, ktoré si tam sami oni pripravujú, organizujú, alebo sú účastníci na nejakých tých akciách. A ja si myslím, že nás poznajú celkom dobre v tej oblasti. Podporujeme sa navzájom aj s nejakými inými organizáciami, ako je napríklad Romano Hangos, to sú nejaké noviny, alebo Tuke TV, takže ako myslím si, že o nás dobre je nás poznať. Akože. A třeba i různé významné romské osobnosti brněnské vlastně můžou s nimi přijít do kontaktu vlastně třeba studenti skrz Gendalos? Jo, požiadame takéto setkanie Gendalos, kde vlastne hlavnou myšlienkou je to, že tí študenti sa navzájom spoznávajú z toho programu, lebo ako som hovoril, väčšinou s nimi pracujeme individuálne, tak to sú taká jedna z tých málo skupinových aktivít, ktoré robíme spoločne a vlastne vždy si tam pozveme nejakého zaujímavého hostia. Väčšinou je to nejaká rómska osobnosť, ktorá
už nejak je známa, alebo proste sa nejakým svojím spôsobom sa ako nejak preslavil a vlastne pozveme toho človeka a on rozpráva tým študentom, snaží sa ich namotivovať aj týmto spôsobom, že tiež majú veľa akcií alebo vzdelávacích takýchto častí, kde sa ako môžu o tom pobaviť a ako asi tak. A vlastně pomalu se blížíme ke konci našeho podcastu vlastně. Teďka máme spoustu posluchačů vlastně a třeba by někdo z nich mohl tuhle myšlenku podpořit vlastně. Jakým způsobem může kdokoliv vlastně podpořit Gendalos? Ja si myslím, že podporiť Gendalos môžete dvoma veľkými spôsobmi a to je finančne. Samozrejme mávame, ako som hovoril, tie fundraisingové kampane, kde zbierame práve peniaze na ten štipendijný fond, z ktorého potom hradíme im tie rôzne pomôcky a jízdne a vlastne školské potreby. A pak tým druhým spôsobom je vlastným časom a silou a energiou a môžu sa stať našimi mentormi, kedy ten mentor vlastne sprevádza jedného študenta tou cestou, tým vzdelaním a keď má nejaký napríklad odbor, ktorý vyštudoval a vie poradiť tomu študentovi v tom štúdiu, tak je to ako skvelé. Napríklad keď je nejaký ajťák a máme tam študenta, ktorý je na nejakej obchodnej akadémii alebo práve sa pripravuje, že by chcel niekedy robiť niečo z IT, tak môže ho vlastne zobrať do toho zamestnania, že vlastne môže mu poukazovať nejaké veci naviac, čo napríklad my ako pracovníci nemáme až také kompetencie na to. Takže určite, keby ste prišli na naše webové stránky na gendalos.cz, tak určite si tam môžete kliknúť, hneď prvá bude, že chce sa stať mentorem, tak nám napíšte a určite sa nejak domluvíme spolu. Tak jo, tak já moc děkuju, že jsi přijal pozvání do našeho podcastu. Doufám, že ti zbyde ještě dost síly a motivace a energie pro studenty v Gendalosu a doufám, že se podaří ten Gendalos pořád udržovat vlastně v tomhle duchu, ve kterém nám to tady popsal, takže moc děkuji, že jsi přišel. Tak díky pekne, majte sa. A děkujeme i vám, posluchači, jestli se vám díl líbil, řekněte o něm svým kamarádům nebo jim ho pošlete a pokud se vám líbila myšlenka Gendalosu, tak právě, jak tady zaznělo, tak jakákoliv podpora může pomoct nějakému studentovi k tomu, aby mohl dosáhnout svého snu.